Milí diváci, na kanáli Dejepis domu sa tentokrát pozrieme na hrad Tematín. Štyri kilometre juhovýchodným smerom od obce Hrádok vo výške 564 metrov nad morom sa týči zrúcanina hradu Tematín. Tento pôvodne kráľovský hrad bol mocenským a správnym centrom ochraňujúcim údolie Váhu. Tematín okolo roku 270 nahradil staršie opevnenie, ktoré sa nachádzalo na nedalekom kopci s príznačným menom Hradište. Môžeme predpokladať, že tak ako ďalšie kamenné hrady vznikol ako reakcia na vpád mongolských vojsk, ktoré pustošili Uhorsko v rokoch 1241 až 42. Krátko po vzniku sa aj Tematín dostal do rúk Matúša Čáka Trenčianského. Ten, ako vieme, sa dostal do konfliktu s novým kráľom Karolom Robertom z Anžu. Král síce nedokázal odpojeného šlachtica poraziť, no po Matúšovej smrti sa jeho panstvo aj tak rozpadlo. Hrad sa tým opäť dostal do kráľovských rúk. Hrad ako odmenu neskôr dostávali rôzne šlachtické rody. Azda najznámejším bol rod Berčéniovcov. Mikuláš Berčéni bol vojvodcom Františka II. Rákociho v poslednom stavovskom povstaní. V poslednej fázi povstania sa pán hradu ukrýval na Tematíne. V roku 1710 preto vojská cisára Jozefa I. hrad obliehali. Po troch dňoch hrad padol. K tejto udalosti sa viaže povesť, ktorá hovorí o tom, ako Mikuláš Berčéni z obliehaného hradu utiekol. Údajne sa mimoriadne podobal na kapitána hradnej posádky, s ktorým si vymenil totožnosť. Keď cisársky vojaci vnikli do hradu, zajali tohto kapitána, kým Berčéni utiekol prezlečený za sedliaka. Emigroval do Poľska a neskôr Turecka, kde aj zahynul. Mikuláš Berčéni bol prakticky posledným majiteľom, ktorý hrad aj aktívne využíval. Hrad bol od obliehania v roku 1710 poškodený a noví majitelia ho už neopravovali. Postupne chátral, až sa z neho stala zrúcanina, ktorú môžeme vidieť aj dnes. Ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo, dajte like a odber.